Yo te quiero. Mira, Kukai. Já jsem Bohuš. To je moja hudba. To je moja kamera. To je moja režia. To je moja 365-ka pre všetky decka. Zase som vyrazil niekam von, aby som ti otvoril oči pohľadom. Nic zlom, už ti to budem dávať, dám začať ti niekam, keď som z Prahy. Vám, aj keď ma to teraz nič nenapadá, nevadí, otočím freestylom. Jo, tuna je veľká priehrada, pozri sa, máme ju teda krásne. Bola to fakt veľká priehrada, asi nejaký ďalší div, ktorý nájdeš v Čechách, ako ďalší rým, ktorý môžeš nájsť v svojich vetách. Presne tak, pomusikový prístav, toto je 365 a ďalšie vety, ktoré prístam pre teba. Slnečné brýle mám, som veľká za prvku chám. Toto je sloboda, toto je pohoda, to je voľnosť môjho slova. Nech sa páči, môžem ti aj zatancovať. Išli sme do jesen, ešte raz to bola, môžem si tu dať za mnou modrá obloha, ale o tomto bratu kam je, poď, ibo korej so mnou zavolať, jo, jo, tak je to dokola, nemusí sa na mňa kúkať, môžeš vypnúť, prepnúť, ale to zvotať, ale stačí Bohuška stretnúť, potom vieš, že ďalšiu vetu môžeš trefnúť, presne tak, takto presnú, môžeš tieto kolajnice s mojím rýmom prepnúť, ešte raz si vymýšľam tie veci, ktoré sú naozaj voľné. To je voľný štýl. 365 Majbro. To je voľný štýl Majbro. Voľný štýl 365. Mám rád tieto chvíle, nikad mi nechoď. Ja ti to dám práve preto, toto môžeš preto čiť, aby si mohol zabočiť. A keď ti bude treba, potom sa aj vymo. Presne tak, dám si z toho limo. Som si dal panáka a pôjde pivo. Ja som toho kamarát freestyle pilot, akože za mnou stojí iba život. Tieto veci naopak, koším strach. Ďalšie obe živo bude putovať, kamo, nechce sa mi len tak pilovať. A chcem tu chillovať v meste, nebyť. Pozerám sa na teba jak debil. Nevadí, je to voľný štýl. Možno si s ním poradí, už vyletel. Párkrát z okna von, ako veta popla von na strop. A tam má späť head, dávaj rap. Prečo je to tak z trafického? Veľmi jasný, je to tak, že sa potom dozviem.
to znova kámo baví. Naháňaj ma, toto mi dobrú náladu spraví. Bohužko sa celý rád životom baví. Keď sa to darí, tak sa zastaví. Presne tak a znova dookola pobiehať. Jo, to by prístav a zo seba zvierma. Takže to je iba video, audio, bohužko. Píše späť mám lembrou. Sem ti slúbil, maj sa krásne. Zadýchaný jak pes, ale toto bola dnešná 365-ka The Roots tu na niekde. Nemali sme kam schovať kameru a nenechám 50 baby len tak, víš. Čau sa. Sleduj toto.